To mňa, keď príde to euro, čo je, neviem. Ja povedať, pre mňa je to dobré, hej. Ale, lebo som ešte mladý, sa rozumie vo všetkom, hej. A taký starší pán, keď príde, bude mať peniaze, euro, hej, zrazu, čo za peniaze má? Pôjde do obchodu ja. Alebo pôjde decko, hej, nejaká 9-ročná alebo 10-ročná chlapka ide do školy. Ja si kúpiť 10. Poďme to teraz dať. A viacej si kúpiť 10 alebo menej, ale neviem, no. Keď bude to euro, najlepšie bolo tak. Každý mu dať robotu takú dobu. To je jedno, jaká robota. Ja neviem, že vypracovali, lebo takto z toho bude šalený. Čo, teraz ukážem peniaze. Táto niečo peniaze ukazovať. Treba ľuďom, alebo treba takých, hej, vybrať, čo ešte nerozumia sa, ponaučiť. Čo je euro, jak má s ním narábať, jak do obchodu. Lebo deti budú najhorší teraz, deti, hej. Pôjde do obchodu, decko, čo si kúpi, jak? Dobre, ten, čo bude v obchode predávať, mu vysvetlí, hej. Ale pôjde domov, povie mame, že ho okradnú, alebo také zmetky budú, hej. Lebo už teraz malé chlapci sa do našich peniaze nevyznajú. A ešte keď bude druhé peniaze budú, tak ja. Nevyznajú sa vôbec nič. Najlepšie bolo tak, podľa mňa, po trošku, nie naraz, ale po trošku. Teraz čakáme 2009, či čakáme euro. Zatiaľ, čo máme tu tie peniaze, čo dostávame viete, slovenské. S tými sme spokojní. Sme spokojní s tými peniazmi. A teda pôjdeme do obchodu, nebudeme narábať s tými peniazmi. Pôjdeme po pokladne, môžeme oklamať, alebo dať čo toto, vieš. Ono povie napríklad, zaplatím za jedlo, urobím taký malý prídel, vieš, na celý mesiac. Zaplatím okolo 50-60 eur. A ja teraz budeme šalejme z toho, vieš. No. Nek puter savorestar, amenkamas tejanel, keci uksar potinaha. Precalamente himbud mangavno tesikavele romenge sasoavel nevo palolove ande amari puf, hoj tejanen sopeske šaj cinen važula love solen hin. Nakamaz hoj tepeske vareso cinena, hoj tepotinen buter vaj frimeder, vaj teačel pes vareso rosne kelendeča vašoda, hoj najanen savelove avena, taj keci monande amari puf. Kada Kaleha savore manuša prejanande amari puf, kalalove avem prekal sakoneste. Tai kale dromeha menkamas bute žuti, amare romenge save jimenande čoret hana, hoj tejanen, hoj kada čeribenande amari puf avel, tai sova škola love solen hinpeske šaj cinen, te nacinen, vaš peskere love vare so aver, vaj vareko lendar kamela buter love čavašoda hoj najanena, pal save love džal. Najväčšia obava ľudí na Slovensku je, že po zavedení eura sa ceny zvýšia, že sa neprepočítajú ceny korektne, ale že sa pozaokrúhľujú skôr nahor. Za prvé, len to, že sa euro zavedie, by nemalo mať nejaký priamy vplyv na ceny, lebo to je matematická vec. Ceny sa predelia kurzom a máme nové ceny v eurách. Ale samozrejme, pripravujú sa na to viaceré opatrenia, čiže štát napríklad prikáže všetkým obchodom a podnikom, aby ceny zobrazovali aj v korunách, aj v eurách, aby sme mali dvojité tie cenovky, takže si budeme vedieť porovnať, že koľko by to bolo v korunách, keď už budú ceny v eurách. Bude sa to kontrolovať, aby všetci túto povinnosť dodržiavali. Ďalej mali by byť organizácie na ochranu spotrebiteľov, ktoré tiež budú dávať pozor, aby sa ceny nezvýšili. Ale nakoniec je tiež tá zodpovednosť na nás všetkých, že my chodíme nakupovať do tých obchodov a my by sme si mali dávať pozor, aby sa v obchode nezdražilo, alebo ak sa zdražie, takže či to vieme akceptovať, či je na to dobrý dôvod, alebo či si myslíme, že to ten obchodník spravil neférovo. A ak si myslíme, že to spravil neférovo, tak treba ísť do iného obchodu. Akordiken sikluvaha jeketane, sarodaela teandro romano magazinus. Jeketane sikluvaha sa te prerachinol o potibena androboti. Sikluvaha jeketanes, sarola love avri dičona. Jeketane peske zagiľavaha, avri penaha o maribena, ava apaltumende anetumare gava, romane tabora, andro siklarde, sarpestumen pririchtinen pro euro. Bioda kaj o euro pro agor mainelas telokarel amaro givipen, no nekbuter o givipen amare čavorengero. Hoitumen tehol preke karačunia so te kerel, pripravinđam prekaltumen de romane maribena. Bičavena mengane amari redakcia, tumare romane gila so stođan palo euro. O romane gila zachudle a menge bičavien pro kazety vaj pro CD.
Ola gila save ena nekfeder, kama stesikavel te ande televisa, bioda paltumende avaha, nabisteren bioda menge te bičavel te odakai bešen, vai tumaro samos, mar adadive sam proda lošale a naštipes proda doužaras. Laciama lathei kalediveseskero magazínos so vakeres prekal tumende kerdiam ameno romane redaktora andale romani agentura kašatar. Tumare mangipena vai pučibena amenge vičinen pro telefonos 0 panč panč šoftrin duj jektrin efta duj vajamenge irinen pre slovenské jednoty saranda heštár kašate vajamenge mailinen pre rpa@rpa.sk mar adádive sam lošále kaj pestumenca páledikaha a čenamenca laciamala